Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jettym. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Čas na dobrodružstvo. Vytváraj nepriateľov v priebehu času. Vyhraj hru, vytvor aspoň 5 ogrov. Vlastnosť Game time sa rovná počtu sekúnd, ktoré uplynuli od štartu hry. A využij game time na vytváranie nepriateľov v priebehu času. V tomto príklade to bude každé 2 sekundy. Tak, na začiatku si nastavíme premennú spawn time na 0. Tu máme cyklus walkthrough, čo sa bude opakovať dokola. A ak čas hry bude väčší ako spawn time, tak vtedy vytvoríme toho prežúvavca na súradniciach 20-40. To znamená, v prvej sekunde vytvoríme prvého mančkina, prvého prežúvavca a potom zmeníme ten čas vytvárania ďalšieho o 2 sekundy vzhľadom k súčasnému času. No a znova budeme čakať, pokedy sa ten aktuálny čas, tento raz, že bude väčší ako 2 sekundy. Vtedy vytvoríme ďalšieho prežúvavca. Potom vytvoríme ďalšieho prežúvavca, keď bude čas väčší ako 4, keď bude čas väčší ako 6, čas väčší ako 8, čas väčší ako 10. Takže vytvoríme na riadku 2 toho nášho hrdinu. Pridáme cieľ prežiť. Stačí nám poraziť 5 ogrov. Ich bude pravdepodobne viacej, keďže sa vytvárajú každé 2 sekundy, ale poraziť stačí 5. Tu máme ovládač udalosti. Tu si nastavíme cieľ udalosti do premennej unit. To bude ten objekt, na ktorom nastala tá udalosť vytvorenia. No a ten daný bojovník, v našom prípade to bude ogr, bude hľadať najbližšieho nepriateľa, čo je náš hrdina. Ak ho nájde, tu dúfame, že ho nájde, lebo chceme tú našu hru vyhrať, takže náš hrdina tam bude stále prítomný, tak na nás zaútočí. A tu sa nastavuje ovládač udalosti pre udalosť spawn pre každého vytvoreného mančkina, pre každého prežúvavca. No a tu máme ten spôsob, ako zariadíme, aby sa prežúvavec objavoval na súradniciach 60-35. Prežúvavec. Testujeme level. A tretí. Štvrtý. Piatý. A koniec hry. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s vlastnosťou objektu. Gain time udáva čas v sekundách, ktorý uplynul od začiatku hry.